Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zo zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Vás všetkých srdečne pozdravujem a ďakujem znovu, že ste si našli čas na stretnutie nad učením svätého Ignáca Briančaninova, ktorý je takým nedoceneným ešte svätým a nedoceneným učiteľom duchovného života, ale myslím si, že jeho čas ešte prichádza, pretože on skutočne veľmi nádherne urobil takú syntézu učenia svätých otcov, pričom nepridal tam nič vlastného a vytvoril takú systematickú nejakú príručku, ktorá uvádza človeka do duchovného života. Vlastne dnes budeme pokračovať ďalšou kapitolou, ktorá má názov Pasce princa tohto sveta. A sa už nachádza v tej druhej časti tej knihy nad slovami svätého Ignáca Briančaninova. Kto to sleduje, tak sme na strane vlastne 8. na začiatku. Znovu iba chcem pre tých, ktorí sú vás noví, povedať, že kedykoľvek môžete stlačiť v reakciách ten symbol zdvihnutej ruky a ja vám dám priestor povedať buď vašu otázku, alebo zdieľanie, alebo názor, alebo vašu skúsenosť. Tak poďme slovám svätého Ignáca Briančaninova. Tú kapitolu začína slovami. So znakom svätého kríža vediem ťa, brat, k duchovnej vízii. Našim sprievodcom bude veľký otec medzi svätými, Anton Veľký, egyptský pustovník. Skrze moc božského zjavenia raz uvidel pasce diabla, ktoré boli rozmiestnené po celom svete, aby zvábili ľudstvo do zatratenia. Vidiac nekonečné množstvo týchto pascí, Anton úpenlivo prosil pána so slzami: Pane, kto sa môže vyhnúť týmto pasciam a získať spásu? Uvažoval som o týchto pasciach diabla, nachádzajú sa vonku vo svete, ale tiež vo vnútri človeka. Jedna sieť je pevne spojená s druhou. Na niektorých miestach sú siete týchto pascí v mnohých vrstvách. Na iných miestach sú nad veľkými priepasťami a vedú k spletitým sieťam, z ktorých únik sa zdá nemožný. Vidiac početnosť týchto pascí, začal som trpko plakať. Nedobrovoľne som sa tiež opýtal tú istú otázku, ako blažený pustovník. Pane, kto môže byť vyslobodený z týchto sietí? Svätý Ignác Briančaninov veľmi múdro dáva práve túto víziu svätého Antona Veľkého ako začiatok tejto kapitoly, pretože ak sa človek pokusí nasledovať a nejak začať praktizovať veci, o ktorých rozprával v predchádzajúcich kapitolách, tak nech by akokoľvek bol ešte nedokonalý v čnostiach a stále by zápasil s hriechmi a vášňami, ak by len začal, povedzme, tie prvé kapitoly usilovať sa spoznávať Božie prikázania, evanjeliové prikázania a začal by čítať s otvoreným srdcom sväté evanjelia na spoznanie týchto prikázaní a začal by čítať svätých otcov,
už len tie prvé kapitoly, ktoré sme prešli, tak už len tie ho spravia citlivým na to, aby dokázal intenzívnejšie, alebo citlivejšie, alebo zreteľnejšie vidieť vo svete zdroje pokušení alebo zdroje, alebo tie pasce, ako hovorí svätý Anton Veľký. Ja som mal pred, my to máme sobotami, tie bdenia, ktoré začali otcovia, ako konať, prichádzajú modliť sa, ale nie len otcovia, samozrejme ich manželky, aj mládež, ale tento čas je tiež venovaný, že som tam prítomný a vlastne mnohí to využívajú ako na také duchovné vedenie. Prichádzajú aj s mnohými otázkami. A v rozhovore takom duchovnom mi jeden pán povedal, má tri malé deti, on mi hovoril, že odkedy začal chodiť na tieto formačné stretnutia, odkedy začal sa takto intenzívnejšie modliť a prichádzať na tieto bdenia, hovorí, že nie je to dobré. Hovoril, že sa tak žartovne sťažoval, lebo že zrazu ako keby sa mu otvorili oči a začína vnímať škodlivosť vecí, ktoré predtým ako si ani nevnímal. Hovorí, že teraz pomaličky sa stáva prenasledovanie televízie, hovorí, že takou trošku nočnou morou, predtým, že to bola všetko zábava, ale teraz hovorí, že normálne pri niektorých scénach vníma, ako to tá scéna na neho pôsobí, ako formuje jeho myšlienky a ovplyvňuje tým pádom jeho proces, jeho rozmýšľania. Hovorí, že dáva si čím ďalej tým väčší pozor na to, čo vstupuje do jeho vnútra. A je samozrejme, že svätý Anton Veľký, ktorý prešiel veľkým procesom očisťovania, je to jeden z tých otcov mnišského života a veľký asketik, že dosiahol veľkej čistoty srdca, tak táto čistota srdca mu umožnila mať tu alebo vnímať tú pravdu o svete, aj keď sa v jeho životopise hovorí, že to bola vízia, ktorá prišla zhora. Ale mohla prísť len, tie vízie prichádzajú len pre tých, ktorí sú pre ne pripravení. Čím viacej človek postupuje v očisťovaní svojho nús, teda tej mysle, toho oka svojej duše, svojho srdca, odvážne, tým viacej je citlivejší na to, čo je Božie. A mnohokrát nepotrebujeme mať nejakú extra skúsenosť, z nejakej, ktorá vychádza z intelektuálneho štúdia duchovných vecí. Jednoducho človek, ktorý sa takto otvára pre Boha, celkom prirodzene cíti, že niečo nie je v poriadku, že niečo je zlé, že niečo je hriešne alebo nesprávne. A čím viacej postupujeme na ceste očisťovania, tým viacej alebo s väčšou zreteľnosťou dokáže rozlišovať veci, ktoré sú dobré a ktoré nie sú dobré alebo ktoré sú pokušením. Títo svätci, ktorí pokročili, ako napríklad svätý Anton Veľký v tom očisťovaní, sú skutočne zhrození pôsobením zlého skrze tento svet. Žijeme v padnutom svete, ktorý je poznačený pádom a vedie nás, alebo chce nás udržať v tom padnutom stave. Dokonca aj i naša prirodzenosť je poškodená pádom a inklinuje k zlému. A preto s radosťou prijíma tie podnety, ktoré
ju držia oblasti vášni, oblasti hriechu. Duchovný život je vždy o námahe, ktorá sa musí podstúpiť, pretože my musíme neustále prekonávať túto náklonnosť našej padnutej prirodzenosti a pomaličky ju obnovovať. Pre mnohokrát to poznanie tých mnohých zdrojov pokušení a nejakých tých túžob, ktoré nás vedú od Krista, môže spôsobovať hlavne u tých, ktorí sú začiatočníci v duchovnom živote, veľký pocit úzkosti až strachu. Keď zrazu začne človek vnímať všetky tie veci, tak si povie, to je nemožné. To je nemožné. Žiť čistý život v takomto prostredí, keď z každej strany na nás útočí nejaké pokušenie. Rovnako, ako sme čítali v texte, rovnako tiež svätý Anton Veľký bol zhrozený, keď videl tieto nástrahy. Rovnako tak Ignác Briančaninov hovorí to isté, že a dáva otázku, že Pane, kto môže byť vyslobodený z týchto sietí? Tá vízia svätého Antona Veľkého má svoje zakončenie, ku ktorému prídeme, a aj dostáva odpoveď na túto svoju otázku. A svätý Ignác Briančaninov sa vyhýba tomuto záveru a poučenia z tejto vízie, preto lebo chce nás previesť rôznymi formami týchto pascí, ktoré princ tohto sveta kladie pred nás. A tak budeme rešpektovať to jeho rozhodnutie a vlastne pôjdeme takým s týmto smerom, ktorým on nás vedie. A tak sa ďalších dvoch odstavcov sa venuje jednej oblasti, z ktorej vychádzajú tieto siete pokušení. Hovorí: pasce zamerané na moju myseľ sú nastražené v rôznych knihách, ktoré sľubujú osvietenie, ale namiesto toho obsahujú učenie temnoty, napísané so zjavným alebo skrytým učením diabla, zo zdroja padnutého rozumu, zničeného hriechom, klamlivým ľudským učením, ako hovorí apoštol. Autormi, ktorí sa len márne nadúvajú vo svojom telesnom zmýšľaní. Môj brat, ktorého spásu si želám, tiež sa môže stať pre mňa pascou, vedúcou do zatratenia, ak jeho myseľ je zachytená v sieti falošného učenia a tzv. Múdrosti. Moja vlastná myseľ je poznačená pádom, je obklopená temnotou a je infikovaná jedom lži. Moja vlastná myseľ, oklamaná princom tohto sveta, kladie pasce sebe samej. Dokonca v Edene myseľ skúšala dosiahnuť poznanie bez múdrosti a pozornosti, a to poznanie sa ukázalo smrteľným. Po páde sa myseľ stala ešte menej súdna a pozorná. Drzo pije z pohára otráveného poznania a sebavedome ničí v sebe chuť a túžbu po božskej časti poznania, ktoré dáva spásu. Svätý Ignác Briančaninov to poukazuje na dosť taký vážny problém alebo veľké nebezpečenstvo v duchovnom živote, keď hovorí o mysli, ktorá je naplnená jedom alebo jedovatým poznaním. To poznanie nemusí byť nevyhnutne iba poznanie toho, čo je zlé a odporujúce pravde, alebo je to
priamy, proste, alebo priame pokušenie k hriechu. Ale je to aj poznanie, ktoré, ako hovorí, nadúva človeka, ktoré človeka vedie k takej určitej pyšnej namyslenosti alebo sebavedomosti, že človek pozná pravdu. Ja mám tu na farnosti pár ľudí, ktorí majú dosiahli nejaké všelijaké tituly v teológii a dokonca učili na stredných školách a dokonca aj na college, ako prednášali teológiu žiakom, učili o teológii a klobúk dole, ako ich vedomosti sú veľmi dobré a vedia veľmi, veľmi pekne aj všetko vysvetliť, aj povedať, aj chápu proste tú celú tú teológiu alebo proste tú náuku cirkvi. Niektorí dokonca by vedeli ocitovať niečo z rôznych dokumentov cirkvi na podporu svojich argumentov. Ale napriek tomu v duchovnom živote by sa dali prirovnať skôr k batoľatám. Jednoducho uviazli kdesi na takej úrovni, kedy to svoje poznanie povýšli na modlu. A tie modle sa kláňajú s tým, že ju falošne predstavujú, že si ju falošne si ju vnímajú alebo stotožňujú, že ide, takže to ich poznanie je sa rovná duchovnému životu. Stotožňujú ten tie kroky alebo to putovanie k životu s Kristom, to stotožňujú s nadobúdaním intelektuálnych skúseností. A tak sa stáva, že mnohokrát chrám je naplnený cez týždeň, teraz hovorím o týždenných, každodenných liturgiách alebo nejakých aktivitách duchovných, že je naplnený ľuďmi, ktorí nemajú túto skúsenosť a prichádzajú a snažia sa niečo pochopiť. A oni to všetko už odmietajú s tým, že to predsa vedia, o ním to nie je potrebné. To je jedna forma, ktorou nás Pán Boh, jedna forma, ktorou nás ten princ tohto sveta sa snaží oklamať. A mnohokrát takíto ľudia sú aj činný alebo aktívny. Teda teraz hovorím teraz skôr z vlastnej skúsenosti, keď majú práve títo ľudia, prijímajú pozvanie na rôzne prednášky, na učia náboženstvo, proste vo farnostiach, keď už idú na dôchodok. Prezentujú sa svojimi titulmi, a tituly sú veľmi cenené tu na Spojených štátoch, kto má titul, tak to je, si ho každý tak nejak považuje. A tým pádom rozsievajú to svoje vlastné pochopenie duchovného života medzi druhých a zvádzajú k takémuto vnímaniu duchovného života aj druhých. A to je taký veľký problém. Mnohí ľudia sa usilujú z dobrej vôle brásť v tom poznaní Boha, ale výlučne sa venujú, pretože sú k tomu vedomí, cez tú intelektuálnu stránku. Pred takými 5-6 rokmi mi hovoril jeden bohoslovec, ináč je veľmi intelektuál, akademik, veľmi akože klobúk dole pred ním, veľmi múdry. A vlastne to bol rok, kedy pápež ho vyhlásil ten rok za rok Božieho milosrdenstva. A on mi hovoril, že sa rozhodol, že pre nášho biskupa, že pripraví
taký výťah z učenia svätého Izaka Sýrskeho na tému milosrdenstva. A ja som, že to je super, toto, že to je skvelé, bo predsa len svätý Izak Sýrsky je apoštolom milosrdenstva. A potom mi neprešlo ani dva týždne, alebo tak nejak, tak mi hovorí, že už tomu zaslal. A ja on, čo ty, ako, to kedy si stihol? Tak hovorím, čo, to prečítať Izaka Sýrskeho týždeň a potom to dať dokopy ďalší týždeň, dva týždne stačí. Mal neuveriteľnú schopnosť akademickú proste naštudovať veci a proste vybrať z tých to podstatné z nich. Ja som hovoril, že pozri mne, ja som tej hovoril, že je prvá homilia Izaka Sýrskeho trvala nejak 3 mesiace, dokiaľ som ju prešiel. Prvá homilia. Môže, ty si frajer, že si také niečo dokázal. Lenže aj keď to napísal veľmi pekne a bolo to skutočne veľmi dobrá práca spravená, nemala žiaden dopad na jeho život. Aj keď dokázal skoncentrovať, proste dať sumár toho učenia svätého Izaka Sýrskeho o milosrdenstve, veľmi kvalitným spôsobom dokopy, a ak to človek skutočne prežije, tak nie je možné, aby človek nebol s tým spremenený, otrasený a unesený a nejak pretransformovaný. Ale pre ňo to bolo iba určitá akademická aktivita, ktorá mu dovolila niečo spracovať a pritom nadobudol aj poznanie, že sa pritom niečo naučil a že vie sprostredkovať tú tému milosrdenstva z pohľadu svätého Izaka Sýrskeho veľmi dôkladne. A to je veľká taká, myslím, vzhľadom na túto spoločnosť, kde sa nachádzam, je to obrovské pokušenie a obrovská, nechcem povedať hereza, ale obrovský klam, ktorý tu vládne medzi mnohými ľuďmi, kresťanmi, ktoré majú dobré úmysly, sa dali zviesť, by som povedal, touto herezou vlastného rozumu alebo uprednostňovania vlastného rozumu. Preto, keď si pamätáte, tak tie prvé kapitoly, druhá a tretia, boli venované aj tretia. Svätý Izak veľmi to, svätý Ignác Brjančínov veľmi dbal, aby na začiatku položil základ pre duchovné čítanie. Tú asketickú disciplínu, teda duchovné čítanie Evanjelia, duchovné čítanie svätých otcov a potom tretia kapitola bola o vyhýbaní sa škodlivým knihám. Na tom si dal záležať, aby nás naučil správne čítať a čítať a študovať nie ako niečo, čo je intelektuálnou činnosťou, ale čo je asketickou činnosťou, ktorá spôsobuje, že človek sa otvára pre to poznanie, ktoré neprichádza len z kníh, ale skrze počuté a prečítané sa otvára pre to poznanie, ktoré prichádza zhora. Ďalšou vecou, ktorá je to, že ktorá vyplýva z toho jeho poučenia, je to, že mali by sme po svojom duchovnom živote vyhlásiť taký trvalý stav nedôvery voči svojej mysli. Nemali by sme byť uchvatený dokonca ani myšlienkou, ktorá je zbožná a pekná na vonok, ale každú jednu myšlienku by sme mali skúmať práve vo svetle Evanjelia a vo svetle učenia svätých otcov. K tomuto nás vedú všetci svätí otcovia, tí učitelia duchovného života a upozorňujú, že nemali by sme sa
dať pomýliť týmito myšlienkami. Stále máme mať na pamäti, že i naša myseľ bola zdeformovaná pádom a že nám bude ponúkať tie myšlienky, ktoré môžu byť síce láhodné a zdanlivo sveté, ale v pozadí budú sledovať naplnenie rôznych túžob vášni. Ale o tom vlastne bude hovoriť aj ďalej. Nie, okay, nie je žiadna otázka, ale tak, komentár, tak poďme ďalej. Svätý Ignác Briančino pokračuje. Tak veľa nástrah je pripravených pre moje srdce. Vidím zretelné i sotva postrehnutelné, ktoré sa majú považovať za viac nebezpečné. Neviem. Lovec je skúsený, myslí tým nášho neviditeľného nepriateľa. A ktokoľvek unikne zretelným nástrahám, často padne do tých rafinovanejších. Ale koniec lovu je ten istý. Zatratenie. Nástrahy sú skryté mnohorakým spôsobom a s neprekonateľnou šikovnosťou. Hriešne pády sú skryté vo všetkých triumfoch. Túžba potešiť ľudí, pokrytectvo a márnosť sú skryté vo všetkých pokusoch o čnosť. Temnota sebaklamu a démonický preľud je skrytý za zdaním nebeskej masky. Vášnivá láska, často hriešna, sa skrýva za vzhľadom svätej lásky. Falošná hriešná sladkosť fantázie predstiera, že je duchovnou radosťou. Princ tohto sveta skúša každý možný prostriedok, aby udržal človeka v padnutom stave. A toto stačí, hoci bez ťažkých hriechov, na udržanie človeka ďaleko od Boha. Zretelné pády do hriechu sú ľahko nahradené pyšnými myšlienkami kresťana, ktorý je uspokojený s tzv. Čnosťami padnutej prirodzenosti a sebaklamu. Taký kresťan sa oddeluje od Krista. Toto sú veľmi... To sú slova, ktoré nás musia veľmi znepokojiť, pretože hovoria o rafinovanosti našho neviditeľného nepriateľa. Je len zriedkavo pre tých, ktorí sa usilujú o život s Bohom, pre tých, ktorí sa usilujú raz v duchovnom živote, na tých nepoľuje nejakým takým surovým spôsobom a surovým pokušením, ľahko spoznateľným k nejakému ťažkému hriechu. Pristupuje k ním úplne z iného uhla. Začína im predstavovať túžby vášni ako niečo, čo je sveté, dobré, zbožné. A tieto pokušenia, akým človek naletí, tak spôsobujú také zatvrdnutie v duchovnom živote, pretože taký človek sa len ťažko vzdá svoje predstavy, vzdá toho vnímania tej zdanlivej svetosti, ktorá, alebo čnosť, nadobudnutia čnosti, ktorú ako si falošne vníma vo svojom vnútri. A dnes je to aj tak dosť prítomné v mnohých odvetiach, a zvlášť keď cirkev hovorí alebo prizvukuje tú, že nutnosť angažovanosti na tom sociálnom poli a ako si by som povedal, až príliš zdôrazňuje
nutnosť tej aktívnej účasti, tak mnohí ľudia začnú stotožňovať kresťanstvo práve s tou s takouto aktivitou, či už na tom sociálnom poli, či už angažovanosť z nejakú charitu alebo nejakých praktických angažovanosť v nejakých praktických nejakých sociálnych dielach. A častokrát ľudia nadobudnú dojem, že konanie týchto dobrých skutkov, ktoré sú dobrými skutky, ako nechcem byť nesprávne pochopený, ale sú dobrými skutkami, ale mnohokrát ich povýšia ako na znak tej duchovnej dokonalosti, ktorú v sebe majú. A práve táto aktivita sa pre nich stáva idolom, ktorý nahradzuje Krista. Už nehľadajú cesty k nadobudnutiu tej hlbokej intimity Ježišom Kristom, to vstúpenie do života s Kristom, pretože sú uspokojení práve týmito vonkajšími skutkami, ktoré konajú. A je to veľmi, je to vec veľkej úprimnosti. Ale keďže je to zameranie, ktoré ide mimo Krista, tak veľmi rýchlo prepadnú, alebo to konanie je infikované tou túžbou po nejakej sláve, ocenení. Je to také sladkosť toho seba uspokojenia, že niečo som dosiahol. Potom je tu tiež ten problém, že ten náš nepriateľ používa, zneužíva slovo emócie, ktoré panujú v našom srdci, alebo sú súčasťou našho srdca, ale tiež musíme chápať, že sú pokrivené a zdeformované našim pádom. A mnohokrát sa predostáva, že človek je oklamaný emóciou, ktorá mu prináša pri niektorých zbožných aktivitách pocit veľkého uspokojenia, priam nadšenia, zápalu. A preto mylne tým pádom túto emóciu stotožňuje niekedy až s prítomnosťou a pôsobením samotného Svätého Ducha alebo pôsobením milosti alebo zvláštnou priazňou Božou alebo tou reakciou duše na dobrý duchovný stav. Ale pritom za tou emóciou sa skrýva pôsobenie nejakej vášne. Preto my potrebujeme nadobudnúť to správne rozlišovanie, s ktorými skúmame naše myšlienky, naše hnutia v našich srdciach, ale aj príležitosti, ktoré sa nám ponúkajú. Svätý Ján Kasián vo svojich konferenciách tej učebnici duchovného života, on naprv začína s tým, že zdôrazňuje to, o čo ide v duchovnom živote. Hovorí, že ide o nadobudnutie čistoty srdca, mysle. Tej úplnej bezvášnivosti, by som povedal, až oslobodenie od vášni. Ale na druhé miesto hneď kladie práve tú nadobudnutie schopnosti rozlišovať, správne vedieť, posúdiť veci, ktoré sú okolo nás, ale aj tie veci, ktoré vznikajú v našej mysli, v našom srdci, správne posúdiť naše emócie. Svätí otcovia to všetci potvrdzujú, vlastne od nich to aj takto čerpá svätý Ján Kasián. A oni hovoria, že tak sú dve také cesty, ktoré vedú k správnemu rozlišovaniu. To prvou je predovšetkým modlitba.
keď sa človek pokorne modlí k Bohu a prosí o túto milosť, o tú schopnosť rozlíšenia, prosí o to svetlo zhora, aby mohol pozorne rozlíšiť veci, ktoré k nemu prichádzajú. A druhým spôsobom je práve čítanie Svätého písma a Svätých otcov. Je priam úžasné a neprestávam vám sa tomu diviť, ako všetci títo svätí učitelia duchovného života zdôrazňujú tento asketický prostriedok, duchovné čítanie. Dokonca mnohí idú na toľko, že hovoria, že tento asketický prostriedok nesmie byť vynechaný v žiadnom dni nášho života kresťana. Že každý deň tento prostriedok duchovného čítania musí byť prítomný. A majú pravdu, pretože pri tom duchovnom čítaní, na tom správnom postoji k čítaniu, duchovnom čítaniu, my nadobúdame ducha, či už evangelia, čiže začíname pozerať na svet stále viac cez tú prizmu evangeliového učenia alebo cez slova a učenie svätých otcov. A toto nám dá, nás menia a spôsobuje, že dokážeme vycítiť a odhaliť tieto pasce. No, hovorím, vlastne nám v tej knižke je taký príklad, ktorý sa mi tak veľmi páčil a vlastne sedí na ten proces, ktorý modlitba, duchovné čítanie vytvárajú. Ten príbeh je o mladom chlapcovi, ktorý išiel brúsičovi diamantov, aby sa vyučil tomuto remeslu. A bolo zaujímavé, že ten brúsič, ten majster, prvý deň mu dal do rúk neobrúsený diamant, surový, a prikázal mu, aby ten kameň, ten diamant neobrúsený držal v ruke celý deň. Nič iné po ňom nechcel. A to sa opakovalo deň za dňom. Nedal mu žiadnu úlohu. Iba keď prišiel, tak celý deň musel v ruke držať neobrúsený diamant. A po niekoľkých mesiacoch mu majster znovu ráno dal do rúk niečo a už to nebol neobrúsený diamant, ale bol to obyčajný kameň. A ten mladík povedal, tak toto nie je diamant. A brúsič mu na to povedal, že teraz, keď dokážeš rozlíšiť v ruke diamant od obyčajného kameňa, si pripravený na jeho brúsenie. A podobný efekt má to asketické cvičenie, ktorým je modlitba, duchovné čítanie. Ak je každodenné prítomné v našom živote, tak spôsobuje, že nadobudneme citlivosť pre rozpoznávanie i tých najrafinovanejších nástrah, ktoré nám pripravuje nepriateľ našich duší. Tak poďme ďalej. Svätý Ignác Briančínov odhaľuje teda ďalšiu oblasť tých nástrah. Hovorí, ako veľa nástrah je položených pred moje telo. Samo o sebe je veľkou nástrahou. Ako hrozne to princ tohto sveta používa. Skrze telo a jeho hanebné náklonnosti a túžby sa stávame ako nemý dobytok. Aká priepasť. Aké oddelenie od podobnosti s Bohom. Vrháme sa do tejto hlbokej priepasti a oddelenosti od Boha, keď sa oddávame telesným žiadostivostiam, vhodne pomenovaným podľa ich hriešnej závažnosti. Ale ani ľahšie telesné hriechy nie sú menej deštruktívne. Kvôli ním sa človek prestáva starať o svoju dušu a zabúda na Boha, nebo, večnosť a povolanie ľudstva. Princ tohto sveta nás skúša udržať v neustálom rozptýlení
a držať v temnote skrze potešenia tela. To je taká veľká vec, a ktorú hovoria, má pravdu, veľká oblasť pokušení, pretože telo alebo telesné vášne veľmi majú veľký dosah na náš duchovný život. A je pravdou to, že v duchovnom živote je svoja určitá postupnosť a my nedokážeme, to hovoria svätí otcovia, človek nedokáže vzrásť nejakej veľkej dokonalosti, nejakej z vyšších čností, pokiaľ neporazí tieto telesné vášne. Poviem to takto. Ak je niekto labužníkom a vyhľadáva potešenia jazyka, taký človek nikdy nebude mať dostatočne pevnú vôľu na to, aby prinútil svoju dušu, aby sa vzdala pýchy alebo hnevu alebo iných tých duševných vášni. A dnes je to, a potom je to s ostatnými tými telesnými vášňami, že vlastne oni stoja pokoriť telo a prinútiť ho, aby sa podriadilo duchu, je niečo, čo sa má odohrať na začiatku nášho duchovného života. Kto to pochopí, teda tak bude tomu hrať, dávať veľkú vážnosť. Napríklad dnes sme začali, a teda my sme ako gréckokatolíci, dnes je prvý deň tzv. Apoštolského pôstu, ktorý trvá do siatku svätých apoštolov Petra a Pavla. A pravdu povedať je, že aj keď sa už viac o tom teraz správa, veľmi dlho bol neznámy tento pôst. A dokonca to vnímam v našej farnosti, že keď som prišiel, tak vlastne ako pôst sa chápal veľký pôst. Ale postupne a hlavne tie posledné roky, kedy sa venujeme týmto formačným stretnutiam, a nielen počas stretnutia, ale vlastne celé tej farskej pastoračnej práci, proste je to prítomné, tak mnohí ľudia už prakticky zakúsili tým, že ich keď začali prísnejšie postiť, ako im to pomohlo urobiť nejaký pokrok v duchovnom živote. A tak som sa tak trošku ešte raz smial, pretože priznám sa, že som to zabudol vyhlásiť alebo nech povzbudiť k nasledovaniu tohto apoštolského pôstu. Ale potom po obede, vlastne večer som čítal zápisnicu zo stretnutia našich žien, ktoré mali svoj meeting. A oni práve rozprávali o tomto pôste a som si dielali, že kto ako prísne ho ide nasledovať. Ja som bol prekvapený tou prísnosťou, ktorú nám prejavili. Ale prišiel aj s takým praktickým návodom, že budú si posielať, majú tie svoje e-maily, tú skupinu e-mailových adres, v tej svojej skupine oni si to vymieňajú, tie veci, ktoré sa týkajú ich projektov, tak si dali, že každá z nich napíše alebo pošle ten najlepší vegánsky recept na jedlo, aby sa im nejak uľahčilo hľadanie, čo budú vlastne váriť alebo ponúkať vo svojich rodinách rodinným príslušníkom ako jedlo počas tohto pôstu. To, že začali chápať a vnímať vlastne tie duchovné zákonitosti, ktoré panujú v našej duši a v duchovnom živote, im dalo odvahu, teda aj pochopenie, prečo vlastne ten post je dôležitý a prečo využívajú tento donedávna neznámy
pre nich a za pôst, alebo keď s nami, a tak nepraktizovaný pôst. A ma to dosť takto teší, pretože je to znak toho, že ja teraz nechcem povedať, že sa urobí nejaké veľké skoky, ale rozhodne, ak niekto s týmto úmyslom pokoriť telo začína vstúpiť do tohto pôstu a nejak podraz v duchovnom živote, celkom určite nejaký malý krok na tej duchovnej ceste sa urobí. Ale netýka sa to len pôstu a jedal, ale vlastne keď čítame svätých otcov, tak mnohí idú priam do detailov a hovoria, že ako si máme dávať pozor nielen na to, čo, ako sa stravujeme, ale tiež na to, ako sa obliekame, ako bývame, ako sa prejavujeme svojim telom navonok. A na prvý pohľad sa to zdá ako príliš takéto čudné, ale keď dajú k tomu svoje vysvetlenie a človek na tým pouvažuje, tak vie vidieť to, že sú skutočne veľkými znalcami ľudských duši a ľudských srdc a dávajú nám cenné rady preto, aby sme sa vyvarovali nejakých týchto konfliktov, ktoré môže náklonnosť k telu spôsobiť a tým pádom nás pozastaviť v duchovnom raste. Tu uvádzam citát od svätého Izaka, ktorý hovorí, že strach o telo je často tak veľký, tak silný, že urobí človeka neschopným vykonať akýkoľvek skutok, ktorý by si zaslúžil úctu a chválu. Ale keď prevládne strach o dušu, vtedy sa strach o telo rozplynie ako vosk pod horiacim plameňom. On nazýva túžbu po rôznych potešeniach, nazýva strachom o telo. Pretože každá vec, ktorá je spojená s pokorením tých telesných vášní, na začiatku vyvoláva strach, pretože celkom prirodzene je to spojené s určitou nepríjemnosťou, ktorú prežívame. Môže byť to telesná nepríjemnosť, keď obmedzujeme nejak jedlo alebo snažíme sa o miernosť v jedení alebo strávu, požívaní nápojov alebo s vedomím alebo s túžbou posilniť svoju vôľu sa zriekame niektorých obľúbených lahvodiek. Tak toto je jeden strach. A druhý strach, a teraz mi to trochu vypadlo, ale je to tiež aj o to, že mnohokrát sa bojíme ísť do takej jednoduchosti života, len aby sme nevyzerali zle v spoločnosti tých druhých. A ďalšou takou oblasťou je oblasť, ktorá je veľmi teraz tak išla do popredia, je to ten kult tela, alebo by som povedal kult zdravia. Veľakrát hovorím tak žartovne na homiliach, že ak by sme chodili viacej, ak by sme chodili rovnako často do chrámu, ako chodíme do posilovní alebo do tých gyms, ako sa to volajú, tak by sme príliš podrastli vo svetosti. Alebo ak by sme nadobudli také poznanie, ako nadobudnúť zdravej duše, ako nadobudáme poznanie o tom, ako uchovať zdravie tela, tak to by sme boli skutočne už svätí veľmi rýchlo. Obávame a zdravie sa doslova stalo takým kultom a idolom pre mnohých. Ja teraz nehovorím, že mi treba sa starať o zdravie,
alebo že netreba sa zdravo stravovať, alebo mať život, správnu životosprávu. Ale keď sa z toho spraví idol a cieľ života, tak je to niečo, o čom hovorí svätý Izak Syrský, že je to strach o telo, ktoré nám znemožňuje urobiť akýkoľvek dobrý skutok. A pod tým dobrým skutkom myslí to dielo čnosti, rast v čnosti a rast vo svetosti. Veľmi to bolo viditeľné a sa to prejavilo vlastne ten, ten strach o telo sa prejavilo v tých posledných dvoch rokoch. Pozrite, ako teraz, aby som to dal do také správnej perspektívy, pretože nechcem to odsúdiť úplne, ale ako sa, ako ten, tá hrozba covidu, ako ľahko odohnal ľudí od Boha, od cirkvi. Akože to bolo priam diabolské. Akože ja ani nedokážem, ja to nedokážem posúdiť, ako to bolo na Slovensku, teda, ale po tom prvých dvoch týždňoch nejakého toho lockdownu, potom keď to boli niektoré veci uvoľnené, tak bolo veľmi zaujímavé, že chrámy, do chrámu sa nesmelo, alebo keď, tak veľmi obmedzene. Ale do reštaurácií sa dalo, do nákupných centier sa dalo, a kdekade sa dalo, len do chrámov nie. A nielen, že to nebolo tak, že nejak u nás ako štát Ohio napríklad nedávalo obmedzenia. Obmedzenie dala samotná cirkev. A príliš striktným spôsobom. Ja teraz nehovorím o tom v prvom mesiaci, kedy sa skutočne nevedelo, o čo ide, ale potom, keď sa začalo tu už vnímať tá situácia nejak konkrétnejšie, tak nebol až taký veľký dôvod. Ale nie len to, ale samotní ľudia, ktorí patrili do farnosti, ako mnohí boli skutočne nesmierne prestrašení. A ja mám teraz jednu rodinu, ktorá sa vrátila na Veľkú noc naspäť do chrámu po dvoch rokoch. Mladá rodina. A myslím, že si spôsobili strašne veľkú škodu. Nechcem sa v tom veľmi vrtať, ale tiež to hovorí o tom, že strach o telo bol silnejší než strach o dušu. Aj keď som, tu som asi spomínal, že ja som očakával, že keď sa to stane, že mnoho ľudí príde a požiada o pomazanie chorých, o vyspovedanie, aby boli za pripravené zvláštne rizikové skupiny, ale nikto. Na druhej strane, keď sa tá situácia uvoľnila, ako som bol potešený tým, že chrám sa naplnil ľuďmi. A by som povedal, že všetci tí, ktorí nejakým spôsobom prechádzali tými našimi formačnými stretnutiami, všetci tí boli okamžite späť, bez váhania, ako náhle videli, že chrám je otvorený. A bez váhania boli a nevrátili sa len tí, ktorí už predtým nejak brali, by som povedal, tú svoju vieru ako časť tradície, ktorá bola zdedená ich a spôsob života, ktorú zdedili od ich rodičov, a nebol tam ten skutočne to zameranie na Boha. Alebo nebolo pochopené, títo sa nevrátili. Alebo keď sa vrátili, tak sa vrátili po roku, roku a pol. Až dvoch. Ak by sme sa bali hriechu tak, ako sme sa bali toho vírusu COVID, tak po tom období tej epidémie by
by sme všetci boli svätými. Aj to hovorí o tom, ako silno je v nás tá náklonnosť k telu a strach o telo. Viac sme sa zabali o telo, než o svoju dušu, o zdravie svojej duše. A teraz tu nechcem, tu nehovorím teraz ako nejakú kritiku, pretože myslím si, že aj to obdobie bolo obdobím, cez ktoré nás Pán Boh niečo naučil. A myslím si, že aj mnoho ľudí si, teda aspoň tých, s ktorými sa stretávam alebo rozprávam, oni si uvedomili, ako si tu, že boli oklamaní a že skutočne si uvedomili nejak zreteľnejšie to, že sú zameraní viac na to telo, než na dušu. A bolo to nepríjemné poznanie pre mnohých. A snažia sa z toho, z tohto stavu vyjsť. A teda za našu farnosť musím povedať, že chvála Bohu, táto kríza, ktorá bola, aj tak alebo by veľká skúška, viedla k tomu, že mnohí ľudia, aj keď sa zlyhali v niektorých okamihoch, by sa povedali, ako oni to hovoria, predsa pre nich to bol taký silný impuls na to, aby sa pozreli na svoj duchovný život v novom svetle. A to bolo pre nich veľkým požehnaním. Pozerám na čas a už vlastne sme už pred koncom. To veľmi rýchlo utieklo. Tak ja toto tu zastavím. Ale dám ešte teda priestor, ak chce niekto nejakým spôsobom reagovať na tieto témy, ktoré sme načrtli teraz, tak môže teraz. Teraz je to čas, ak niekto chce. Dobre. Nikto. Dobre, tak veľká vďaka za tento čas, ktorý sme mohli spolu stráviť. Príjmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosť a lásku teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Svätých nás Briančaninom, prosť Boha za nás hriešných. Amen.